Čo rozhodlo, že si sa rozhodol ty pre Banskú Bystricu? Tak, seriózny klub, seriózny majiteľ, klub, ktorý chce útočiť na postup alebo hrať samozrejme na tie vyššie pozície. Poznám tiež niektorí spoluhráči, viem, že kvalita je v týme, tréner tiež, samozrejme, ktorý má dobrý a veľký meno tu na Slovensku. Takže a myslím si, že mesto, ktorý už viac rokov si zaslúži hrať na vyššiu lígu a vieme, že to nie je ľahká úloha, ale je lepšie mať takéto cieľy, takže mám tú výzvu spoločne s klubom, takže rád som tu. Aké sú tvoje ambície osobné? Osobne samozrejme pomôcť týmu, aby sa splnil ten cieľ, pomôcť týmu skúsenostiami a dávať góly, alebo prihrať na góly, alebo pomôcť spoluhráčmi, aby dali góly, ale hlavne aby sme vyhrali, aby sme boli úspešní a aby ľudia boli spokojní, my tiež a tak, aby som bol zdravý hlavne a aby sme všetci boli a dosiahli ten cieľ.